péssimo. Eita, eita a música do Piti, eita a música do Piti. Eita a música na štrlita do Piti. Okamžite ešte raz som na štrlita. Ne, ne, toto si dobré pesničky všetky. Chce byť trochu svetla. Ja nie som hlada, kde sa. Ale Tono. Tomáš, to ani neopusmě. Já to neslyším. To je ostrá, co? To je opiku jinak, pesnička. Ježišmarja, ale je to len výtoč do piči.